Ahojte milé mamičky, dnes máme pre vás nachystané ďalšie video, v ktorom si povieme niečo o alternatívnych metodách tlmenia pôrodných bolestí. Táto téma je pre vás určite veľmi zaujímavá, ak budete vedieť, akým spôsobom si môžete pomôcť sami počas toho pôrodu a nepotrebujete k tomu nikoho. Ideálny je partner, ktorý bude pri tom pôrode, ktorý vám môže pri týchto rôznych polohách a pozíciách pomôcť. Ak by tam nebol, máte ešte pôrodné asistentky, ktoré sa o vás s radosťou postarajú. K tomuto videu som si prizvala aj modelku, ktorá je úplne ideálna v takom ideálnom týždni, takže veríme, že nám to pôjde spolu dobre. Na začiatok začneme antigravitačnými polohami, čiže polohami v ľahu a v ľahu na boku. Najbežnejšia pozícia je v ľahu na chrbte. Poväčšine sa využíva na začiatku pôrodu ešte v tej takej pasívnej fáze, kedy príde mamička do pôrodnice, tie kontrakcie, alebo po prípade je doma. Tie kontrakcie nie sú ešte také výrazné. Táto poloha nejakým spôsobom ešte neovplyvňuje ten pôrodný proces. Ak by sme boli už v tej aktívnej fáze, táto poloha v ľahu na chrbte sa môže využívať najmä pri veľmi silných kontrakciách, veľmi rýchlo postupujúcom pôrode, pretože antigravitačná poloha na chrbte, nám trošku spomalí ten pôrod. Kedy nie je vhodná táto poloha je, ak je bábätko v zadnom postavení, to znamená, ak má otočený chrbátik smerom k vašej chrbtici. V tomto prípade to môže spomaliť pôrodný proces a trošku to sťažuje vstupovanie hlavičky do pôrodného kanála. Čiže to trošku bábätku sťažuje priechod cestou a cestu von. Kedy sa ešte nevyužíva táto poloha je, keď má mamička problém s vysokým krvným tlakom napríklad, pretože váha bábätka zároveň nám tlačí na dolnú dutú žilu, kedy môže prísť nevoľno buď mamičke. V tomto prípade je vhodné, ak sa otočíte poväčšine na ľavý bok, pretože to je také najčastejšie postavenie plodu, že má chrbátik na ľavom boku. To si môžete kľudne potom takto, ak ležíte, aj vyhmatať celé svoje bábätko. Vôbec sa nebojte tlačiť nejakým spôsobom to brúško. Ak si ho vysuniete na stranu a prejdete prstami, budete cítiť celú tvrdú časť. To znamená, že tuto je uložený chrbátik. Ak by ste to urobili opačne a cítite po celý čas niečo tvrdé, ako prechádzate po stranách toho brúška, tak je to postavenie pravé. A ak by vám prišlo nevoľno, tak je ideálne sa potom otočiť tam, kde má bábätko chrbátik. Ak ležíte v tejto polohe, nemusí vám prísť zle, ale nemusí sa to páčiť vášmu bábätku a to vám určite dá najavo tým, že sa bude veľa hýbať a veľa kopkať. Takže v tomto prípade sa opäť otočíte na jeden alebo na druhý bok. Tak, túto polohu môžeme modifikovať tým, že je to buď takto poloha rovno, ale keďže tu nemáme posteľ, tak je ešte možnosť polosedu. Tu sa nevieme otočiť, takže kľudne. Ak by sme išli úplne do polosedu, je to lepšia poloha pre pôrod a postupovanie pôrodu, pretože pôsobí už tam nejaká gravitácia a mamičke sa zároveň ľahšie dýcha určite. Že je to asi ťažké na chrbte ležať rovno. Tak. Málo ktoré mamičky to využívajú a naozaj na začiatku pôrodu. Potom máme modifikovanú polohu na boku. Tá je priateľnejšia zároveň aj pre bábätko, aj pre tú mamičku a samozrejme aj k postupu toho pôrodu. Jediná vec je tá, že takisto môže spomaliť ten pôrodný proces, čiže ak sú tie kontrakcie veľmi silné, mamička je veľmi unavená, tak si môže aj počas tej druhej aktívnej fázy pôrodu ľahnúť takto nabok. V tejto polohe si vie veľmi dobre oddychnúť. Túto polohu ja ti vezmem jeden vankúš, ale ešte musíme upraviť tak, aby ste sa cítili aj vy počas celej tej polohy, v ktorej ste, aby ste sa cítili celý čas v tejto fáze pohodlne.
Tak si ju upravíme tým, že ak máte, samozrejme nemáte 10 vankušov pri sebe na pôrodnej sale, ale máme paplón, čiže samozrejme aj ten je vhodné využiť a takto si podložiť. Dobre, medzi nohy, hneď vám to trošku odľahčí aj ten tlak, aj bolesť v krížoch, pretože tým pádom sa neprehýnate. Táto poloha je aj ideálna na spánok, asi iná poloha už ti nevyhovuje, predpokladám, iba na boku. Čiže buď tam máte pekný veľký tehotenský vankúš a keď spíte, tak si samozrejme podložíte aj brúško, aby nepadalo dole. Keď si zoberiete paplón v pôrodnici, tak kľudne takisto ho môžete podložiť pod to brúško trošička. Buď máme túto polohu, alebo si ho môžeme trošku modifikovať spôsobom, že nohy dáme takto od seba. To už je skôr v tej aktívnej fáze, tej druhej časti toho pôrodu, tej prvej doby pôrodnej, kedy viac otvoríme ten pánvový vchod. Tu môžeme, ak je tam partner pri tom pôrode alebo pôrodná asistentka, môže kľudne masírovať oblasť krížov, čiže takto môžeme tej mamičke pomôcť. Ďalšiu polohu, ktorú môžeme využívať počas prvej doby pôrodnej, počas kontrakcií, je poloha na štyroch. Do tejto polohy poväčšine mamičky idú tak intuitívne, čiže od prírody je nám dané, že sa ťaháme nejakým spôsobom k zemi a na štyri. To znamená, že mamička má buď je hore, otvorené dlane, zadné nohy máme na široko. To je jedna alternatíva. Môže pohupovať dopredu a dozadu počas kontrakcií, alebo si oddychne v tejto pozícii, čiže položí ruky dole na lakte a kľudne buď si sadneme do pozície dieťaťa. Ak nám brúško nevadí, v tejto pozícii si môžete oddychovať kľudne pomedzi kontrakcie, ktoré máme. To je jedna alternatíva, kedy je vhodná. Táto pozícia je opäť, keď máme zadné postavenie plodu, alebo keď bábätko nevstupuje ideálne do pôrodných ciest, čiže trošičku ťažšie, tak v tejto pozícii sa bábätko vráti naspäť, čiže posunie sa od pánového vchodu a má možnosť tú polohu svoju nejakým spôsobom napraviť, má viac priestoru otočiť sa. Táto poloha sa dá využívať už aj pred pôrodom, poprípade ak bábätko nalieha zadočkom. Takto má viac miesta naozaj na pretočenie, čiže ešte tesne od toho 37. týždňa môžete skúšať chodiť doma po štyroch a je tam nejaká šanca, že to bábätko bude mať viac miesta a pretočí sa vám. Môžeme si opäť túto polohu nejakým spôsobom modifikovať tým, že kolená prisunieme k sebe a päty dáme od seba. Ono sa nám zdá, že sa nám tá panva zatvorila, ale keď sme dali kolena k sebe, reálne sa nám viac otvoril pánvový vchod, čiže bábätko má viac priestoru na vstupovanie a takisto sa mu vstupuje oveľa ľahšie. Čiže to je jedna verzia, ktorú môžeme taktiež počas toho pôrodu využiť. Ak máme na pôrodnej sále možnosť nejakých pomôcok, ktoré môžeme využiť pri tom pôrode, tak jednou z najčastejších pomôcok pri pôrode je partobal, sa to nazýva oficiálne, ale je to feedlopta, ktorá sa využíva hlavne v tej prvej dobe pôrodnej počas kontrakcií. Prvá poloha, ako môžeme využiť aj tú feedloptu, je poloha opäť na štyroch, čiže si ju modifikujeme, sme trošku vyššie. Ruky máme lakte položené na feedlopte, opäť kolena buď máte spolu, päty od seba, alebo máte kolena na široko a pohupujete sa dopredu a dozadu. To je jedna verzia. Týmto si odľahčíme to pánvové dno a hlavne, čo je najpodstatnejšie v tej prvej dobe pôrodnej, potrebujeme uvoľniť pánvové dno, aby sme nebojovali proti pôrodnému procesu a aby sme to bábätko ľahšie pustili do pôrodných ciest. Jedna možnosť je pohopať dopredu dozadu a druhá je krúžiť pánvou. Čiže robíte krúžky, opisujem krúžky a
alebo 8. Jedna alebo druhá verzia. Čo vám viacej vyhovuje? Naozaj podstata toho celého a každej tej polohy, ktorú budete skúšať, je tá, aby ste sa vy cítili pohodlne, aby ste sa dokázali uvoľniť a zároveň, aby sme zmiernili bolesť kontrakcií. Takže, OK, premýšľam, ešte máme polohu, ktorú môžeme s loptou využiť, je, že si položíme ruky, taká zlatá, spolupracuje a jednou nohou vykročíte vpred. Ty sa kľudne zvaľ na tú loptu, tak. Táto poloha tiež nám krásne otvorí, v tejto polohe si môžeš aj oddychovať, ale krásne nám opäť otvorí pánvové dno. Niektoré mamičky v niektorých krajinách v takejto polohe dokonca aj rodia, čiže v takéto polohe prebieha tá druhá doba pôrodná. Milé mamičky, ďalšia poloha, pozícia, ktorú môžeme využiť, ktorá je gravitačná poloha, ale s pomôckou, ktorú máme po ruke a je určite na každej pôrodnej sále, feedloptou, je poloha v sede. Polohu v sede môžete využívať počas prvej aj druhej fázy prvej doby pôrodnej, kľudne aj od tých 4-5 cm, aj 6, 7, 8, 9. Ak vám to vyhovuje, cítite sa v nej príjemne, kľudne aj počas celého pôrodu môžete ostať, sedieť na feedlopte. Nohy máme na široko, päty a chodidlá sú uzemnené, položené dole na podložke. Lopta by mala mať ideálnu veľkosť pre vás, nie je dobré, ak je veľmi maličká. Určite majú na výber aspoň z 3 veľkostí na pôrodnej sale. Pri tejto polohe počas kontrakcií pohupujeme na feedlopte hore, dole. Nie tak, že skáčete veľmi vysoko, naozaj uvoľnite ramená, ruky si môžete položiť takto na kolena a pohupujete hore, dole. Keď máme kontrakciu, počas celej kontrakcie pohupujeme, po kontrakcii prestaneme a oddychujeme. Po väčšine vám dajú feedloptu niekde k posteli, nikdy vám ju nedajú do priestoru. Ak máte pri sebe blízko posteľ, kľudne môžete, predstavíme si, že máme posteľ, ruky položiť, hlavu si opriete a oddychujete počas oddychovacej doby, čiže mimo kontrakcií, kedy potrebujeme nabrať silu a energiu na ďalšiu kontrakciu. Ak prichádza ďalšia kontrakcia, opäť si položíme ruky na kolena a ďalšiu verziu, ktorú môžeme využiť, je krúženie pánvou, ako keby sme opisovali buď kruh alebo 8. Môžete to striedať z jednej, z druhej strany. Táto poloha na feedlopte uľahčuje opäť bábätku prechod do pôrodných ciest. Bábätko sa tam musí takisto prechádzať nejakou svojou cestou, potrebuje rotovať v pánvovom vchode a takýmto spôsobom mu to uľahčíme a pomôžeme. Zároveň pomáhame sebe, pretože nám pôrod postupuje rýchlejšie. Ako dýchame počas prvej doby pôrodnej a počas kontrakcie? Najradšej to ukazujem takto na feedlopte, pretože tu je to úplne ideálne. Takže skúsime si prejsť 1-2 kontrakcie. Čiže ak nám kontrakcia začína, čo je pre nás dôležité, je to, že musíme ostať pokojné po celý čas, pretože ak dýchame pomaly a pokojne, vtedy sa dokážeme aj uvoľniť. Ak je to dýchanie veľmi rýchle, vtedy držíme to naše telo v takom napätí a zároveň bojujeme proti tomu pôrodnému procesu. Takže ak prichádza kontrakcia, to už budete potom cítiť a vnímať, že kontrakcia nastupuje. Budeme dýchať nádych nosom a výdych ústami, ale naozaj pomaly a zhlboka. Takže kontrakcia prichádza, počas toho môžete začať buď pohupovať alebo krúžiť pánvou, čo sa vám bude zdať lepšie pre vás, aká možnosť. A nadýchujeme sa nosom a vydychujeme ústami. Stále si uvedomujeme, že dýchame pomalý nádych a
a pomalý kľudný výdych. Dýchame celý čas a vydychujem. Niektoré mamičky si to môžu zmeniť za dýchanie postupne, čiže budeme nadýchovať na fázy. Nádych. Aj takáto je možnosť, čiže každej mamičke vyhovuje niečo iné, alebo si to budete striedať. Ale pre vás najideálnejšie je naozaj dýchať pomaly a pokojne. Ak sa to dýchanie veľmi zrýchli, začnete zvierať prsty v päsť, to je info pre vášho partnera, ktorý tam bude, vtedy by vás mal upozorniť, poprípade dýchať spolu s vami, aby ste prsty otvorili, uvoľnili sa a opäť dýchali pomaly a pokojne. Kontrakcia nám pomaličky odchádza a prichádza fáza pokoja, čiže oddychu. Počas toho oddychu dýchate normálne, prirodzene, vtedy môžete využívať dýchanie do brúška. To je potrebné natrénovať ešte pred pôrodom. Najideálnejšie je to v ľahu, ak si ľahnete a dýchate do brúška tým, že brúško sa vám trošku dvihne a pri výdychu vám klesne dole. Prečo je dobré to brúšne dýchanie medzi kontrakciami? Je to, že počas toho brúšneho dýchania pekne prekrvíme a okysličíme maternicu a tým pádom si krásne oddychne, naberie energiu na ďalšiu kontrakciu, pretože každá kontrakcia je veľká práca aj pre tú maternicu. Nie je to ani pre ňu také jednoduché a je to náročný proces. Čiže môžeme jej takýmto spôsobom pomôcť, pomôžeme sebe. Ešte raz, prichádza kontrakcia, prejdeme si hlboký nádych a dlhý výdych. Dýchame do plných pľúc, teraz využívame hrudníkové dýchanie, vydychujem a opäť. Počas kontrakcie kľudne zatvorte oči, sústredte sa na seba, vnímajte tú kontrakciu, ako prichádza, ako vám posúva to bábätko smerom dole, bližšie k vám. Využívame aj vizuálnu formu úľavových techník. A kontrakcia prejde. Tým pádom opäť nás nič nebolí, žiadna kontrakcia nie, oddychujeme. Môžete naozaj využiť aj ten taký krátky mikrospánok, aby ste vy nabrali energiu. Pretože každý sa bojí v podstate tých kontrakcií a tej bolesti, ale čo je horšie pri tom pôrode je tá únava, ktorá príde, pretože taký pôrod je náročný proces a naozaj náročný aj na fyzickú kondíciu. A preto je ideálne rôzne polohy, aj ktoré sme skúšali, napríklad polohu v podrepe, trénovať už dopredu pred tým pôrodom, aspoň taký mesiac, aby sa vám tieto polohy a pozície robili ľahšie a prirodzenejšie. Ďalšiu polohu, ktorú si ukážeme, je poloha v podrepe. Je to gravitačná poloha, ktorá naozaj priaznivo pôsobí na priebeh pôrodu, urýchľuje pôrod. Je ideálne ju využívať naozaj v tej druhej aktívnej fáze toho pôrodu. V prvej nie je až taká dôležitá. V čom nám teda pomáha tá pôrodná poloha, je to, že hlavička opäť sa lepšie pritlača a vchádza do toho pánvového vchodu. Teraz si s Nikou prejdeme do podrepu a ukážeme si, aké sú správne. Táto poloha je veľmi náročná aj kondične, ale hlavne nie každá mamička v nej vydrží veľmi dlho. Ako sa v nej cítiš? Zatiaľ dobre, 10 sekúnd. Zatiaľ dobre. Čo je dôležité pri tejto polohe je to, aby boli päty položené dole na podložke. Kolena máme samozrejme od seba. Ak je mamička sama a vydrží v tejto polohe, buď praktizuje túto polohu pri posteli, alebo ak je v sprche, tam je to tiež veľmi ideálne, keď je v podrepe a teplou vodou si vlastne masíruje podbrúško a kríže. Ak je mamička v sprche a je v tejto polohe, keďže je to veľmi náročná, fyzicky náročná táto poloha, je ideálne, ak je pri nej nejaký partner, alebo
nejaká dula, po prípade nejaká sprevádzajúca osoba pri pôrode, alebo samozrejme pôrodná asistentka, ktorá jej pomôže. Ako dlho vydržať, je ideálne vydržať v takejto pozícii, je aspoň 2-3 kontrakcie, aby to malo nejaký efekt. Ak je to možné, ak nie, tak aspoň tú jednu kontrakciu vydržíme v sprche a po celý čas sa dáva teplá voda na podbrúško a na kríže. Tú teplú vodu buď vlastne leje partner alebo tá sprevádzajúca osoba, alebo ak to mamička zvládne, tak aj sama. Z tejto polohy sa potom vyjde do stojacích polôch. Tak, odľahčíme mamičku. Výborne. Postupne si prejdeme do pozícií a polôch v stoji. Pri týchto pozíciách potrebujeme mať nejaký základ a základom je správny postoj, ktorý budete využívať už aj počas vašho tehotenstva. Dôležité je uzemniť vaše nohy dole do podložky alebo podlahy, čiže otvoríme prsty na nohách poriadne, doširoka položíme malíček a postupne až palec a takisto zatlačíme päty dole do podlahy. Dôležitá vec pri tomto je mať pokrčené kolena, čiže stále v tých pozíciách, kedy stojíme počas prvej doby pôrodnej, musíme mať pokrčené kolena. Pokrč si, máš. Tak. Nie je vhodné, aby ste mali veľmi prehnutú panvu dopredu, čiže dáme ju do takej neutrálnej pozície, polohy, kedy dokážete pánvou krúžiť zo strany na stranu, opisovať krúžky. Ak si dáte nohy širšie od seba, polož si tak, pokrč kolena a krúžiš pánvou zo strany na stranu. Dobre, alebo zo strany na stranu. Dôležité je mať uvoľnené takisto vrch tela, uvoľnené ramena, posunte ich dole od uší, vystrite sa. Takto by sme mali mať správny postoj, samozrejme aj počas dňa. To si treba taktiež trénovať. Teraz sa Nika otočí ku mne. Ak tam máte partnera, pôrodnú asistentku alebo dulu, čiže sprievodkyňu pri pôrode, tak z tejto základnej východzej pozície prejdeme do pozícií v stoji. Keď tam máte partnera pri sebe, Nika sa kľudne obchytí ma, máme pozor na mikrofón, tak zvališ sa. Ja stanem trošku širšie. Ak tam máte partnera, tak môžete kľudne prejsť až do takejto pozície. Nebojte sa na ňo zvesiť, je to muž, chlap, on to zvládne určite bez problémov a pohupujete zo strany na stranu. Teraz vyjdeme hore. Ak tam nemáte toho partnera, tak chytíte stenu, posteľ, čokoľvek. Oprieš sa, opäť pokrčíš kolena, nemusíš až tak. Keď budeš sama, vyjdi vyššie, tak, ale len takto pohupuj. Zo strany na stranu. Opäť krúžime pánvou, opisujeme osmičku, pohupujeme. Ak by sme to robili s prepnutými kolenami, nedokážeme uvoľniť pánvové dno a stále ho držíme v napätí. Preto to pokrčenie kolien je veľmi dôležité. To isté môžete robiť aj v sprche, v akýkoľvek pozícii, kedy ste na nohách, čohokoľvek sa opriete. Ak tam budú rebríny, po prípade chytíte sa rebrín, zvesíte sa, potom môžete využívať opäť tú šatku, že ju obmotáte o tie rebríny, zvesíte sa a prechádzate až do toho sedu. Dobre? Ak oddychujete mimo kontrakcií, máte tam partnera, čiže neostanem na ňom zvesená, kľudne si opri hlavu a partner aj v tejto pozícii môžete byť, vám masíruje kríže. A opäť, aj takto si môžete pohupovať zo strany na stranu. Uvoľňovať to pánvové dno a dýchať po celý čas. Tak. Výborne. Teraz si ukážeme malú pomôcku pre partnerov, ktorí budú pri pôrode, aby vedeli, čo majú robiť a ako masírovať svoju nastávajúcu mamičku pri pôrode.
Týmto spôsobom jej môžu pomôcť a uľaviť jej od bolesti, hlavne v krížovej oblasti. Ak mamičky partnera pri porode nemajú, poväčšine si to robia sami, chytia ruku a masírujú si kríže takýmto spôsobom, si šúchajú rukou kríže hore-dole. Ak tam ale partnera máme, tak využijeme jeho služby samozrejme. Partner si vezme svoje ruky v pest a takýmto spôsobom mamičke masíruje oblasť krížov. Najideálnejšie je to počas kontrakcie, keď mamička má tie bolesti. Nemusí sa báť pritlačiť, mamičke to robí určite dobre a sama mu povie, že môže trošku silnejšie. Alebo chytí aj jednou rukou v smere hodinových ručičiek. Môžeme šúchať aj smerom hore a dole. V tej prvej časti toho pôrodu naozaj tie bolesti vyžarujú najmä do tej krížovej oblasti, takže masírovanie uľaví mamičke od bolesti. Samozrejme pomôže jej to sústrediť sa viac na predýchanie, kontrakcie, ktorú má. Ak nám kontrakcia prejde, mimo kontrakcie môžete mamičku masírovať. Môžete masírovať trapézy, ruky alebo nohy. Ak by to bolo mamičke nepríjemné, určite vám to dá nejakým spôsobom najavo a dá vám vedieť, že sa jej nemáte dotýkať, lebo aj to sa môže stať. Mne sa to už stalo párkrát, že mamička proste si povedala, že nebudeš sa ma dotýkať, chcem byť sama, so sebou, sama v sebe. Čiže tým pádom vy môžete ako partner byť tou psychickou oporou, môžete jej podať vodu, úterák, premiesňovať sa s ňou a ak teda masírujeme tú mamičku, môžete to robiť cez oblečenie, kľudne, cez košelu, čokoľvek má na sebe, alebo ak ste v tej sprche, využijete mandlový olej s pár kvapkami lavandulového oleja a v sprche jej môžete rovnako masírovať krížovú oblasť. Mamička si kľudne počas toho počas celej kontrakcie alebo mimo kontrakcie samozrejme môže masírovať aj brúško. Hladká si ho jemne, tým si kontrakcie nespôsobí. Počas toho masírovania vlastne hladkáme aj to bábätko a po celý čas s ním môžeme komunikovať, rozprávať sa a takto povzbudíme seba, dáme najavo bábätku, že v tom nie je samo a keď ste v tom traja, čiže aj s tým partnerom, tak to určite zvládnete. Dnes si ešte na našej modelke ukážeme, ako tlačiť v druhej dobe pôrodnej. Tlačenie v druhej dobe pôrodnej si budeme ukazovať dvomi spôsobmi, pretože väčšina z vás doma možno trénuje s Enibalom, a tam je princíp toho tlačenia trošičku iný. Takže prvý spôsob, ktorý je taký najbežnejší v pôrodniciach, na pôrodnej sále, je taká stará klasika, ja to nazývam, a to je tlačenie počas jednej kontrakcie, budeme tlačiť 3-krát. 3-krát sa nadýchneme, 3-krát zatlačíme. Keď nám príde kontrakcia počas druhej doby pôrodnej, ktorá už trvá trošičku dlhšie ako kontrakcie v prvej dobe pôrodnej, čiže máme nejaký dostatočný čas na to, aby sme zatlačili 3-krát. Ak tlačíme vtedy, ak máme hlavičku na hrádzi, to znamená, že už pociťujeme aj nejaký tlak na tú hrádzu, keď masírujete hrádzu, tam vlastne spoznávate, aký je to pocit, aký je ten tlak na tú hrádzu. Cítime to. V tej chvíli, keď bude hlavička na tej hrádzi, vy si spomeniete na ten tlak a budete pri cvičení aj s Enibalom vedieť ovládať pánvové dno a naozaj budete poznať ten pocit a budete si také istejšie, že v ktorej fáze, koľko a kedy treba tlačiť. Hlavne akým spôsobom. Z toho majú mamičky najväčší strach. Čiže ukážeme si najprv ten taký starý spôsob tlačenia, ktorý si netrenujete Enibalom. Potrebujeme sa, keď príde kontrakcia, zhlboka nadýchnuť, čiže naberieme plné pľúca, zavrieme oči, zavrieme pusu. Brado si dáme na hrudník
a snažíme sa ten nadýchnutý vzduch presúvať smerom dole do pošvy. Čiže my potrebujeme to bábätko posúvať. K tomu nám pomáha samozrejme aj kontrakcia. Samotné bábätko, ono nie je pasívne, ono je takisto aktívne. Pokiaľ vládzem, tlačím. Keď už neviem akým spôsobom, tak si predstavte ako na tvrdú stolicu. Keď nevládzem, vydýchnem všetok vzduch. Vydýchnem a opäť sa zhlboka nadýchnem, zavriem oči, pusu a tlačím smerom nadol. Hornú časť tela potrebujem mať uvoľnenú. Vydýchnem, pretože vydýchnem a ešte raz. Poriadne zhlboka nadýchnem a ešte pokiaľ je kontrakcia, tlačím. Pri tomto môžeš vydýchnuť. Pri tomto tlačení. A samozrejme inštruuje aj ten personál, hovorí, že kedy máte zatlačiť koľkokrát, pretože ak vieme, že tá hlavička sa už na túto kontrakciu neporodí, tak vám môžu povedať, že si túto kontrakciu už len ten koniec predýchate. Čiže nebudete tlačiť. Aj keď vás to bude nutkať na to tlačenie, ale snažíme sa predýchať tú kontrakciu. Čiže dôležité je pre nás si uvedomiť, že všetok vdýchnutý vzduch potrebujem vytlačiť smerom, ako keby z dola von. A hornú časť tela, ramena, hrudník potrebujem mať uvoľnenú. Ak robím to, ja to teraz predvediem, čo robí veľa mamičiek, kedy to nerobí správne, čiže zhlboka sa nadýchnú a začnú tlačiť, ale všetku energiu dajú hore, do tvare. Tu je to napäté, ale tu je to uvoľnené. Ale ja keď chcem porodiť bábätko, tak potrebujem ten tlak vytvoriť dole, nie v hrudníku. Ak tlačíme týmto spôsobom nesprávnym, to bábätko samozrejme neposúvame do tých pôrodných ciest, ale zároveň môžeme mať potom také petechie, čiže krvavé ako keby vyrážky na druhý deň. Niekedy mamičkám naozaj sa zalejú až bielka krvou, pretože všetok ten tlak vyvíjali do tváre a do hrudníka. Čiže to je fajn si doma natrénovať. Po 38. týždni sa nebojte doma aj zatlačiť. Sadnete si na podložku, chytíte si nohy, kľudne si potlačte. Určite sa ten pôrod nevyvolá, nemusíte sa báť. Ja stále vravím, keby to išlo tak ľahko, tak viete, koľko mamičiek by doma tlačilo? Strašne veľa. Takže to je ten prvý spôsob. Druhý spôsob je ten, ktorý sa učíte pri trénovaní Enibalom. Určite si už teraz postrehla, že je tam nejaký rozdiel. Čiže rozdiel je v tom, že uvedomíme si pri tom nádychu sa nám svaly panového dna stiahnu a posunú ten balónik vyššie. A pri výdychu sa postupne ten balónik posúva smerom von. A tento princíp tlačenia je ideálnejší, pretože nám nevyvíja tlak na tú hrádzu. Pri výdychu dokážeme uvoľniť aj to panvové dno, dokážeme uvoľniť tú hrádzu, čiže to je jeden zo spôsobov, ktorým predchádzame nástrihu hrádze pri pôrode. A keď si ho vyskúšame teraz s Nikou, tak sa zhlboka nadýchne, zatlačí iba chvíľočku a vydýchne. A pri tom výdychu sa tá hlavička posúva smerom dopredu. Opäť sa nadýchne, zavrie oči, iba chvíľku zatlačí a vydýchne. A v tej chvíli si musíte uvedomať, ako púšťate to bábätko von. Naozaj, keď mamička spolupracuje a bábätko má dobré ozvyčky, je naozaj priestor a čas na to, aby to bábätko pomaličky a postupne napínalo tú hradzu a pomaly sa prerezala tá hlavička smerom von. Čiže aj tento spôsob je vhodný, podľa mňa vhodnejší ako ten prvý, pretože netraumatizuje ani to dieťa, jednak ani tú mamičku tým tlačením a zároveň chránime aj tú hradzu pred tým nejakým natrhnutím. Takže jeden a druhý spôsob si môžete doma natrénovať pred pôrodom, aby ste sa cítili istejšie, nemali z toho strach. A ak sa na to cítite, tak naozaj odporúčam cvičiť doma Enibalom a
potom budete mať oveľa väčšiu kontrolu počas tej druhej doby pôrodnej nad svojim telom a nad tou celou situáciou. Takto sme si ukázali polohy a pozície, ktoré môžete využívať počas tej prvej doby pôrodnej. Čo som ešte nespomínala, pozícia a poloha počas prvej doby pôrodnej je aj chôdza, čiže je ideálne aj chodiť, veľa chodiť, to asi si nemusíme ukazovať. Čo môžete ešte využiť, okrem fidlopty a šatky, reboza, je ešte pôrodná stolička, ktorá je ako šamrlík s výkrojom. Tá sa používa už naozaj pred tou druhou dobou pôrodnou, keď už naozaj hlavička je vstupla do toho panelového vchodu, čiže aj to je jedna z možností. Ale pomôcka, ktorú tu máme síce, ale nebudeme vám ju ukazovať, je ešte set na záchode. To je niečo podobné ako na lopte, ale je to tiež veľmi využívané a veľmi super a ideálna poloha na postup toho pôrodu. Po väčšine mamičky, keď už sú na 7-8 cm, tak naozaj sadnú na záchod, dajú si opäť nohy naširoko od seba, položia si ruky na kolena a takto si tam predýchajú pár kontrakcií. V rámci tých alternatívnych metód tlmenia porodných bolestí môžete využívať rovnako k tomu všetkému aromaterapiu, ktorú môžete zapojiť. Buď dáte si pár kvapiek do mandľového oleja, masírujete tým kríže, alebo si to pridáte ako olej do kúpeľa, ak máte poprípade baňu k dispozícii, tak aj tá je veľmi ideálna počas tej prvej doby pôrodnej a takisto priaznivo pôsobí a urýchľuje pôrodný proces. Čiže ak nemáme baňu, môžeme ten mandľový olej s pár kvapkami levanduľového oleja využiť aj pri tej sprche, kedy ho zároveň sa vstrebáva do pokožky a zároveň inhalujete tú vôňu levanduľového oleja, ktorý navodzuje pocit pokoja a pohody na pôrodnej sále, čiže ukľudňuje našu myseľ, čo je veľmi dôležité a podstatné v tej našej prvej dobe pôrodnej. Ďalšou z možností máte muzikoterapiu. Ak máte napočúvanú nejakú relaxačnú hudbu, ktorú ste počúvali v poslednom mesiaci tehotenstva, tak to je tiež ideálna možnosť, ako nejakým spôsobom upriamiť myseľ na niečo iné, ako sú kontrakcie a bolesť. Takže takýmito spôsobmi, alternatívnymi metodami si pomáhame prejsť tou prvou dobou pôrodnou. Ja verím, že každá jedna z týchto možností vám nejakým spôsobom pomôže urýchliť, uľahčiť ten pôrod. A ešte taká jedna vec na záver dôležitá, keď sme si rozprávali o tých polohách a pozíciách, určite vaša otázka je, v ktorej pozícii koľko a ako dlho je potrebné ostať. Ideálne je každú jednu polohu striedať, vybrať si poprípade jednu, ktorá je pre vás priateľná, ideálna, v ktorej sa cítite uvoľnene a pohodlne, alebo je fajn si to striedať s tým, že takýmto spôsobom si uľahčíte aj ten pôrod, tú prvú dobu. Keď si povieme, že 1-2 kontrakcie vydržíme v sprche, tam prejdeme 1-2 kontrakcie do drepu, ďalšiu kontrakciu ešte vydržíme v stoji, tak si tú polohu alebo pozíciu zmeníte, prejdete na loptu, tam si poviete, že vydržíte 5-6 kontrakcií, potom prejdete na záchod, tam niečo vydržíte, tak pochodíte a zrazu vám nejakým spôsobom aj tá prvá doba pôrodná zbehne, ani si to neuvedomíte, že ako, a už budete v tej finálnej fáze, kedy vás čaká tá druhá doba pôrodná a narodenie vášho bábätka. Takže dúfam, že vám to nejakým spôsobom pomôže. Ďakujem modelke, bola super, zvládla každú jednu pozíciu. Ak by ste náhodou tú pozíciu v drepe nezvládali, netrápte sa, máte na výber ešte množstvo iných pozícií a polôch, alebo si to natrenujte dopredu. Takže ďakujem za vašu pozornosť, teším sa na vás v ďalšom videu, ktoré prinesieme čoskoro.